Dúfam, že ma počujete. Takže príjemný dobrý deň. Týmto otváram dnešný protest, ktorý je pre nás veľmi, veľmi dôležitý. Napriek tomu nie je posledný. Určite nie. Takže v každom prípade zajtra by mali byť voľby a teoreticky sme to my, kto by mal rozhodnúť. Lenže už dlhé roky sa v tejto krajine hráme na akože možno a to sa nejako spraví. Toto by sme mali v každom prípade zmeniť. Práve tento fakt, že stále sme čakali, čo by bolo keby, využila skupinka jedincov, ktorú by sme mohli charakterizovať ako gorily humanae. Takže vlastne nie naozaj gorily, pretože gorila sama o sebe je celkom sympatické zviera. My máme veľmi špecifický, exotický druh, ktorý má hodnoty postavené na nenásytnosti, pažravosti a pretekaní sa v tom, kto bude mať viac. Nie je však... No. Lepší výraz, myslím, že lepší výraz ako gorily je úplne jednoduchý a ten je zlodeji. No ale samozrejme, že nie sú až tak hlúpi, pretože aby sa poistili, riadia sa známym príslovím zlodej kričí, chyťte zlodeja. Takže malá hrstka mocných sa veľmi rýchlo naučila, ako môže ťažiť z tých, ktorí poctivo pracujú a robí z nich svojich otrokov. Lenže zabudli, že my, tzv. Otroci, máme niečo, čo sa ani dobrovoľne vzdali. My máme aj srdce, ktoré mocným chýba, máme priateľov a nemusíme si ich kupovať. To, aby si nás niekto všimol, nepotrebujeme preukazovať tým, že ošklbeme páva a budeme sa chváliť jeho perím. Ale máme aj zdravý rozum na to, aby sme si povedali, že my tu nie sme pre politikov, ale politici pre nás. Áno! Pretože oni majú prácu jedine vďaka nám a napriek tomu hryzú ruku, ktorá ich krmí. Takže toto by sme mali v každom prípade zmeniť. Ja teraz poprosím Mareka Pavloviča, ktorý má tiež vstup na túto tému. Ďakujeme Gabike, potlesk.